To sem nepatrí! To sem nepatrí! To patrí do papiera! Do papiera! Čo to robíte? Prestaňte! Prosím. Dobrý deň, pani Belanová. No prosím. Ja som z Holého 20. Prišla som, či by som sa nemohla s vami poradiť. A... Áno, áno. Ja som kúpila teraz byt pred pár mesiacmi. Áno. Byt číslo 7. Ty nesmieš presúvať na bytok, lebo to sa nepatrí, to sa nepatrí. To ľudia chcú spať. Sa prestaňte už! Nesmiešno! Neobvinujte toto dieťa, ako nie, môže toto dieťa posúvať okolo no, noci na bytok. Nie, ale buch, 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 buch. Lado, počúvaj, prídi. Ja som sa strašne zlákla, ona tu dobíja sa. Veď tá žena, vy si neviete predstaviť, v čom ja žijem s mojim dieťaťom. Čo ja robím svojmu dieťaťu, kde ho vychovávam, v akom prostredí. Veď ona chodí po ulici, ona stále po chodníku, po chodbe. Buch, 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 buchajú, buchajú, buchajú. Nevedia nič robiť, nevedia nič robiť. Bordel, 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 bordel. Ja akože na toto sa zobudzam. Ja si musím. Počkaj, ja si musím. Dobrý deň. Počúvaj! Ta-tira, tira, tira. Ta-tira, tira. Ta-tira, tira, tira. Ta-tira, tira. Ta-tira, tira, tira. Tira, tira. Tira.